V ruke držím účet z obchodu. Podľa neho si sám môžem skontrolovať, či v nákupnom vozíku je všetko, za čo som zaplatil. Či je to správne zaúčtované. Nebolo to tak vždy. Napríklad pred 50 rokmi, keď som bol mladík, tak som túto možnosť nemal. Čo by ste teraz povedali na to, keby ste mali plný nákupný vozík tovaru a pokladnička by vám len oznámila, že máte zaplatiť napríklad 132 € a nevystavila vám účet s rozpísanými položkami nákupu. Určite by ste protestovali, že si to nemôžete skontrolovať. Zákon času spôsobil, že už si to sami môžeme skontrolovať položku za položkou. Zákon času je prírodný zákon. Hovorí, že sú dve frekvencie času, a to biologického a sociálneho. Frekvencia biologického času, to znamená rýchlosť obnovy informácií na genetickom základe, je od začiatku ľudstva konštantná a je to okolo 25 rokov, keď matka porodí svoje prvé dieťa a vznikne ďalšia generácia. Frekvencia sociálneho času znamená rýchlosť obnovy informácií na negenetickom základe na vzniku nových technológií. Bola na začiatku ľudstva veľmi nízka, počas tisícročí sa takmer nemenila. Kým sa zmenila kamenná sekera na bronzovú, neskôr na železnú, tak to trvalo stáročia až tisícročia. Moji starí rodičia boli poľnohospodári, na dopravu používali voz ťahaný kravami alebo koňmi, podobne ako ľudia pred 5000 ročiami v starovekom Sumeri. Žili tak, ako stovky generácií ich prarodičov. Čo ich naučili rodičia, to vykonávali do konca svojho života bez podstatnej zmeny. Všeobecne. Syn poľnohospodára bol poľnohospodár, syn bankára bol bankár. Ale od prvej priemyselnej revolúcie, približne od začiatku 18. storočia, kedy vznikol párny stroj, neskôr ďalšie vynálezy, spaľovací motor, elektrónka, tranzistor, integrovaný obvod, počítač, internet, mobil, sa začala frekvencia sociálneho času čoraz viac urýchlovať. V prvej polovici 20. storočia sa frekvencie biologického a sociálneho času vyrovnali, ich amplitúdy sa spočítali, vznikla rezonancia, čoho dôsledkom boli revolúcia a dve svetové vojny. Našťastie sme to prežili. V súčasnosti je frekvencia obnovy technológií len okolo 5 rokov. Napríklad prechod od 20 nanometrovej architektúry mikroprocesora na 10 nanometrovú. Rýchlosť obnovy informácií na základe sociálneho času stúpa exponenciálne. A to bude spôsobovať veľké zmeny v spoločnosti. Aj keď si to všetci neuvedomujeme, žijeme teraz vo veľmi prevratnej dobe. Keď to porovnám so mňou, koľko sa toho počas môjho života, počas niekoľkých desaťročí zmenilo, je to až neuveriteľné. Keď som bol mladý, nebol bežne dostupný ani pevný telefón, používal sa telegraf. Mal som prístup len k obmedzeným informáciám v knižnej forme. Teraz mám k dispozícii mobilný telefón, ktorom je počítač s výkonom, čo nedávno zaberal celú budovu. Mám internet a tým z domu prístup k informáciám doteraz pre mňa nedosiahnuteľnými. Zákon času čoraz viac zvyšuje poznanie ľudí z davu. Umožňuje pochopiť, ako sa riadi zložitý sociálny supersystém, štát a celá ľudská spoločnosť. Umožňuje prejsť na lepší spôsob riadenia štátu, kde bežní ľudia nebudú len služobní ľudia, len objekt riadenia, ale stanú sa subjektom riadenia. Zákon času postupne umožní prejsť na účtovný spôsob spočítavania volebných hlasov, na pružné vykonávanie referend, umožní prechod k priamej demokracii, prechod z peňažnej správy zdrojov planéty na inteligentnú správu zdrojov pomocou počítačov a internetu, čiže bez používania peňazí. A to najmä povedie k pádu davo-elitárskej spoločnosti a k vytvoreniu ľudskej tvorivej spoločnosti. Diskutujme spoločne o možných zmenách v samoriadení spoločnosti, od jednoduchších k zložitejším procesom. V takej spoločensky dôležitej veci, ako sú voľby, mali by sme postupne prejsť na spôsob, kde by sme si my sami, opakujem, my sami mohli overiť, či náš volebný hlas bol správne započítaný. Doteraz, po vhodení obálky s hlasovacím lístkom do volebnej schránky, doslova urny, náš hlas ako by zomrel. Nemáme možnosť kontroly nad jeho správnym započítaním. Preto
Vo voľbách by sme mali prejsť na účtovný spôsob spočítavania volebných hlasov bez možnosti volebného podvodu. To, čo nebolo doteraz možné uskutočniť rozvojom technológie, internetu, sa stáva reálne. Po každých voľbách, skoro vo všetkých štátoch sveta, vzniká spoločenské napätie, vyplývajúce z možných volebných podvodov pri spočítavaní hlasov. Napríklad v roku 2016 v Rakúsku museli opakovať druhé kolo prezidentských volieb. V roku 2019 na Slovensku sa Ústavný súd odmietol zaoberať sťažnosťou na volebný podvod pri voľbe prezidenta, keď odmietol porovnať počet vydaných s počtom prijatých volebných preukazov, či je medzi nimi súlad. V roku 2020 v USA pri prezidentských voľbách medzi Trumpom a Bidenom boli obvinenia až pouličné nepokoje zamerané proti masívnym volebným podvodom. To, že v jednej z najviac technologicky vyspelej krajine v USA majú doteraz taký primitívny volebný zákon, ešte niekedy z 18. storočia, nie je náhoda, ale zámer. V davo-elitárnej spoločnosti uskutočňovanie volebných podvodov v jednotlivých štátoch sveta to je silný riadiaci manéver globálneho prediktora, globálnych elít voči davu, aby na rozhodujúce miesta v riadení štátov dosadzovali svojich ľudí. Účtovný spôsob spočítavania volebných hlasov by už viac neumožňoval volebné podvody. To je hlavná príčina, prečo korporátne médiá vlastnené elitami budú tento spôsob voľby spochybňovať. Ako by prebiehal účtovný spôsob spočítavania volebných hlasov? Každý z nás, oprávnených voličov, je zapísaný v niektorom volebnom okrsku vo volebnom zozname podľa nášho miesta trvalého bydliska. Volebné právo bude mať iba občan Slovenska s trvalým pobytom na Slovensku, aby sa zamedzili volebné podvody s tzv. Mŕtvými dušami. Tieto volebné zoznamy sú v správe miestnych úradov, oni vykonávajú zápisy aj vyňatia voličov v týchto zoznamoch. Na Slovensku, ktoré má približne 4,5 milióna právoplatných voličov, je necelých 6 000 volebných zoznamov. V každom je zapísaných spravidla menej ako 1000 voličov. V rámci celoštátneho internetového volebného programu, skrátka Volprok, ktorý bude pod správou Slovenského volebného úradu, bude každý z týchto volebných zoznamov verejne prístupný na internete. Volebný program bude obsluhovať všetky druhy volieb, od obecných až po parlamentné a postupne aj ďalšie funkcie. Takže idete voliť. Nepôjdete do volebnej miestnosti, ale doma na počítači si otvoríte volebný program Volprok. Ten bude mať dve zóny. Jednu voľnú, prístupnú pre každého bez prihlásenia, určenú len na prezeranie výsledkov už ukončených volieb. Tu budú zobrazené všetky kompletné volebné zoznamy so záznamom hlasovania každého voliča. A o to tu ide. To je najpodstatnejšia vlastnosť volebného programu Volprok, ktorá umožňuje spočítavanie volebných hlasov účtovným spôsobom. Nelakajte sa, že hlasovanie nebude anonymné. Hneď to vysvetlím. Druhá zabezpečená zóna je určená pre hlasovanie, je prístupná iba pre voličov. Keď budeme chcieť ísť voliť v konkrétnej voľbe, v zabezpečenej zóne klikneme na ikonu voliť. Každý volič si podľa svojho kraja, okresu a obci nájde k príslušnému hlasovaniu svoj volebný zoznam, v ktorom je zapísaný. Vo svojom volebnom zozname sa elektronicky pomocou biometrických údajov alebo záložne pomocou svojho PIN kódu prihlásime k svojmu účtu, menu, tak ako sa v elektronickom bankovníctve prihlasujeme do svojho účtu. Nebudeme musieť ísť do volebnej miestnosti. Budeme hlasovať pomocou počítača alebo mobilného telefónu zo svojho bytu alebo z hoci ktorého miesta na svete. Volebné hlasovacie preukazy alebo poštovné hlasy tým nebudú existovať. Po svojom prihlásení do svojho príslušného volebného zoznamu sa vám zobrazí iba váš riadok, kde podľa abecedného poriadku ste zapísaní. Napríklad pri voľbe z 2 kandidátov by sa váš riadok vo vašom volebnom zozname zobrazil takto. V zozname ste v abecednom poriadku zapísaní pod svojím menom, napríklad na 969. riadku,
a volíte kandidáta B, čo vyznačíte v príslušnom políčku krížikom. Toho, koho ste volili, vidíte zatiaľ iba vy, nikto iný. Volebný deň bude napríklad sobota od 1. do poslednej sekundy dňa. V priebehu tohto dňa ešte môžete meniť a opravovať svoje rozhodnutie až do poslednej sekundy pred polnocou, keď bude hlasovanie ukončené. Po vykonaní hlasovania, avšak ešte pred odhlásením sa z volebného programu z vašej zabezpečenej zóny, musíte vykonať ešte jednu voľbu. A to tu, ako bude vaše hlasovanie po ukončení voľby viditeľné pre iných. Keď kliknete na tlačidlo zobraziť voľbu verejne pod môjim pravým menom, tak bude vaše hlasovanie verejné. Vo volebnom programe po ukončení hlasovania v režime prezerania bude vo vašom príslušnom volebnom zozname vidieť vaše meno a ako ste hlasovali. Keď kliknete na tlačítko zobraziť voľbu tajne pod môjim pseudonymom, tak bude vaše hlasovanie tajné. V režime prezerania nebude vo vašom príslušnom zozname vidieť vaše meno. Na vašom riadku bude uvedený váš pseudonym. Len vy budete vedieť, aký je váš pseudonym a budete vidieť, či vaša voľba je správne zaznamenaná. Takže, keď budete napríklad chcieť, aby vaša voľba bola verejná, tak kliknete na tlačidlo zobraziť voľbu verejne pod môjim pravým menom a tým bude vaša voľba ukončená. Tieto dva spôsoby zápisu, skutočné meno alebo pseudonym, si budú môcť voliči v priebehu času medzi jednotlivými voľbami meniť, prepínať priamo pri hlasovaní pred konkrétnou voľbou. Takže pri jednej voľbe môžete hlasovať verejne pod svojím pravým menom a pri inej voľbe môžete hlasovať tajne pod svojím pseudonymom. Tým, že vy sami sa môžete rozhodnúť, či budete hlasovať verejne alebo tajne, je voľba viac demokratická ako doteraz, keď je možná iba tajná voľba. Správca volebného zoznamu na miestnom úrade zabezpečí, aby pri viacerých rovnakých menách vo volebnom zozname bol za menom povinný ďalší odlišovací znak, napríklad rodné číslo, kto si to bude želať, a kto nie, tak nejaký iný znak. Taktiež správca vám potvrdí vami navrhnutý pseudonym, aby neboli vo volebnom zozname dva rovnaké. Tiež si určite, keď sa v budúcnosti nezúčastníte nejakého hlasovania, tak či sa vo volebnom zozname určenom na prezeranie, keď ste sa nezúčastnili voľby, budete objavovať pod svojím pravým menom alebo pod pseudonymom. Po ukončení voľby pri prezeraní volebného zoznamu vo voľnej zóne sa váš riadok s vašou voľbou viditeľný pre všetkých bude zobrazovať podľa vášho rozhodnutia, buď s vašim pravým menom alebo pseudonymom. A že sa jedná o pseudonym, ktorý môže mať aj tvar skutočného mena, to bude vyznačené buď inou farbou alebo znakom P za lomítkom, P ako pseudonym. A aby to bolo úplne zrejmé, že sa jedná o pseudonym, bude to ešte zaznamenané v stĺpci zoznamu označenom ako P pseudonym. To je iba kvôli štatistickým údajom, koľko ľudí volí pod pseudonymom a koľko pod svojím pravým menom. Po ukončení hlasovania si vy sami môžete účtovným spôsobom skontrolovať, či váš hlas bol započítaný správne. Vo volebnom programe, vo voľnej zóne, to znamená už bez prihlasovania, prístup každému, kliknete na ikonu prezerať, vyhľadáte a otvoríte si svoj volebný zoznam. Volebný zoznam sa vám bude zobrazovať celý so všetkými menami a pseudonymami, nielen váš riadok. Začiatok zoznamu by mohol byť napríklad takýto. Môžete z neho vyčítať. V prvom riadku je zapísaný volič pod svojím pravým menom, nezúčastnil sa volieb, takže v stĺpci označenom ako N nevolil, je poradová číslovka 1, lebo bol v poradí prvý, počítané zhora zoznamu, čo nevolil. V druhom riadku volil voliteľ pod pseudonymom kandidáta A. Takže, aby bolo zrejmé, že sa jedná o pseudonym, je označený inou farbou v riadku, prípadne podľa dohody za lomítkom bude P. V stĺpci označenom P bude poradová číslovka 1, pretože je prvý v zozname zapísaný ako pseudonym. V stĺpci A je zobrazená poradová číslovka 1, lebo bol prvý, čo volil kandidáta A.
3. riadku je napríklad zapísaný volič pod svojím pseudonymom a nezúčastnil sa volieb. Takže v stĺpci P je poradová číslovka 2, lebo je v poradí druhý pseudonym v zozname, a v stĺpci N je poradová číslovka 2, lebo je v poradí druhý, čo nevolil. Pripomeniem, že keď nebudete voliť, či budete v zozname uvedení pod svojím pravým menom alebo pod pseudonymom, to si dopredu navolíte vo svojom nastavení vášho účtu. V 4. riadku volil voliteľ pod svojím pravým menom kandidáta A. Takže v stĺpci A je poradová číslovka 2, lebo bol druhý, čo volil kandidáta A a tak ďalej. Keď vy sami si budete chcieť skontrolovať, či vaše hlasovanie je správne zaznamenané, narolujete si riadok, na ktorom ste vo volebnom zozname zapísaní, čiže riadok číslo 969. Ako ste sa rozhodli pri ukončení hlasovania, vaša voľba je verejná, ste zobrazení pod svojím pravým menom. Vidíte, že vaša voľba kandidáta B je správne označená. To znamená, že vo vašom riadku pod kandidátom B je vyznačené napríklad číslo 319. To je vlastne ten váš krížik, ktorý je teraz poradová číslovka 319, ktorá znamená počet hlasov v stĺpci, ktorý dostal kandidát B, počítajúc od hora až po váš riadok. To, že tam nie je krížik, ale poradová číslovka voľby, je kvôli ľahšej manuálnej kontrole údajov, prehľadnejšiemu spočítavaniu hlasov v zozname. Keby tam boli iba krížiky, museli by ste ich pracne spočítavať, takto je to oveľa prehľadnejšie. Vidíte v zozname, že ste v ňom zapísaní ako predposledný v poradí. Za vami je už iba jeden volič, ktorý sa rozhodol hlasovať tajne pod svojím pseudonymom na poslednom 970. mieste voličského zoznamu. Ten volil tiež kandidáta B, takže v jeho riadku v stĺpci B je zaznačená poradová číslovka 320. A keďže je posledný v zozname, tak to znamená, že kandidáta B volilo 320 voličov, správnejšie voliteľov celkového počtu 970 voličov. Volič je každý zapísaný v zozname, ale voliteľ je iba ten z nich, ktorý aktívne hlasoval. Keby kto si bol zapísaný v zozname pod svojím pseudonymom na riadku číslo 968 a nehlasoval by, ľahko by si skontroloval, či niekto iný nehlasoval podvodne na jeho meno, v tomto prípade pseudonym. Videl by, že je to v poriadku, že je zaznamenaný v stĺpci označenom ako N, nevolil, ako posledný z tých, čo nevolili, čiže 450 v poradí. Z volebného zoznamu môžeme vyčítať. Celkový počet voličov v zozname je 970. Z toho pod pravým menom je zapísaných 350 voličov a pod pseudonymom 620 voličov. 520 voliteľov sa zúčastnilo voľby, 450 voličov sa nezúčastnilo voľby. Kandidáta A volilo 200 voliteľov, čiže vyše 38%. Kandidáta B volilo 320 voliteľov, čiže vyše 61%. Elektronický formulár by nepripustil nesprávne vyplniť volebný lístok, tým by neexistovali neplatné hlasy. Okamžite, sekundy po polnoci zo soboty na nedeľu budú online známe výsledky hlasovania. Avšak k oficiálnemu vyhláseniu výsledkov volieb sa bude ešte čakať 12 hodín do nedele poludnia. Počas týchto 12 hodín od polnoci nedele do poludnia sa bude čakať na prípadné reklamácie a opravy hlasovania. To znamená, že až si niekto z voličov všimne, že jeho hlas nebol zaznamenaný tak, ako volil, prípadne sa nezúčastnil hlasovania a pod jeho menom alebo pseudonymom je zaznamenané hlasovanie, môže podať opravný prostriedok. Hlasy by prevádzkovateľ systému opravil. Až by počet sporných hlasov nemal vplyv na poradie volených subjektov, tak by sa na poludne vyhlásila voľba ako právoplatná. Hlasovanie vo všetkých volebných obvodoch bude na internete transparentné, viditeľné pre každého. Takže hocikto, či už jednotlivec alebo kolektívy, si môžu dať tú námahu a spočítať hlasy manuálne. To znamená pomimo volebnej komisii, pomimo elektronického sčítania, od jednotlivých volebných obvodov cez okres, kraj až po celoštátne sčítanie. A to je hlavný princíp tohto systému.
Samozrejme, voľba bude vyhodnotená aj elektronicky. Pri elektronickom spočítavaní počtu hlasov, aby sa taktiež vylúčila možnosť volebného podvodu, spočítavanie hlasov budú robiť dva navzájom nezávislé subjekty, týmy. Jeden tím pod štátnou volebnou komisiou, druhý tím pod štatistickým úradom Slovenskej republiky. Oba úrady budú mať svoje samostatné od seba nezávislé programy s otvorenými zdrojovými kódmi. Na základe výsledkov z jednotlivých volebných zoznamov samostatne uverejnia štatistiku volieb. Až pri zhode ich výsledkov sa voľby vyhlásia za právoplatné. Pod správou štátnej volebnej komisie bude nainštalovaný prehliadač volebného programu Volprok. Týmto spôsobom od spočítavania volebných hlasov účtovným spôsobom nemôže prísť k volebnému podvodu. Volieb sa zúčastňujú svojprávne osoby. K určitým volebným ovplyvneniam sa nedá zabrániť v žiadnom volebnom systéme, ani v starom, ani v tomto novom internetovom. Jedná sa o možný nátlak v malých komunitách, najmä v rodinách. Napríklad dominantná násilnícka žena povie svojej starej mame, o ktorú sa stará: budeš voliť tohoto kandidáta, lebo keď nie, nebudem sa o teba starať. A pôjdeš do domova dôchodcov. Alebo duševne obmedzený muž zavelí v rodine: všetci budete voliť túto stranu. Alebo prikáže: nikto z vás nepôjde voliť. A podobne. Takéto ovplyvňovanie volie psychicky narušenými osobami sa deje aj teraz, keď takáto osoba nedovolí inému, aby išiel do volebnej miestnosti, alebo osoba pod takýmto nátlakom si musí za plentou natáčať na mobil, aký volebný lístok vkladá do obálky, zalepuje ju a tento záznam musí neskôr ukázať. Taktiež je možné, aby voliča, čo nie je fyzicky schopný vyplniť volebný lístok a zalepiť volebnú obálku, sprevádzala za volebnou plentou ním určená osoba. To sú štatisticky nevýznamné veci, výnimočné prípady. Voľby sa napriek tomu považujú za legitímne. Pre tých, čo nemajú prístup k internetu alebo nevedia s ním narábať, ani nemajú vo svojom dosahu dôveryhodnú osobu, ktorá by im s elektronickým hlasovaním pomohla, v prechodnom období to budú môcť za asistencie poverenej osoby urobiť na svojom miestnom úrade. Takýchto počítačovo negramotných ľudí je čoraz menej. Porovnajme si toto nové elektronické hlasovanie účtovným spôsobom s doterajším spôsobom hlasovania. Výhody účtovného spôsobu spočítavania volebných hlasov. Nemožnosť volebného podvodu. Elektronické vyhodnotenie volieb dvoma navzájom nezávislými subjektmi. Možnosť vlastnej manuálnej kontroly volieb. Nemusíte chodiť do volebnej miestnosti. Voľba elektronicky zo svojho domova. Voľba z hoci ktorého miesta na svete. Voľby bez vydávania voličských preukazov alebo poštových hlasovacích listov. Neplatné hlasy by neexistovali. Elektronický formulár by nepripustil nesprávne vyplniť volebný lístok. Voľba je viac demokratická. Môžete hlasovať verejne pod svojím skutočným menom, môžete hlasovať tajne pod svojím pseudonymom. Voliť môžete počas celého volebného dňa, 24 hodín. Do poslednej sekundy volebného dňa môžete meniť svoje hlasovanie. Môžete sa odvolať pri prípadnom podozrení z manipulácie s vašim hlasom. Voľby by boli po uzavretí volebného dňa okamžite online spočítané a uverejnené, ale právoplatné až po 12 hodinách pri súhlasnom výsledku oboch vyhodnocovacích programov. Po dobe určenej na prípadné odvolanie sa voličov. Tým, že volíte doma, môžete sa zúčastňovať najmä referend omnoho častejšie. Šetrenie nášho času, platov, členov volebných komisí, životného prostredia. Postupne budú do volebného programu Volprok zabudované ďalšie potrebné funkcie. Stručne. Odvolať. Pri dokázanom pochybení bude možné reálne a okamžite odvolať zamestnanca štátnej komunálnej správy poslanca. Kandidovať. Uchádzať sa o zvolenie do danej funkcie. Na jednom mieste budú dostupné všetky údaje o kandidátovi, jeho životopis, predkladaný program, koncepcia. Referendum. Tu sa zastavím. Po spočítavaní volebných hlasov účtovným spôsobom je toto druhá najdôležitejšia funkcia volebného programu Volprok.
My, suverénni občania, postupne musíme prejsť od obrezanej zastupiteľskej demokracie na skutočnú priamu demokraciu. Funkčné referendum je hlavný nástroj priamej demokracie. Priama demokracia doteraz na svete nikdy a nikde neexistovala. Ani v antických gréckych mestských štátoch. Aj tam mali volebné právo iba patriciovia, plebejci boli vylúčení. Avšak zákon času už umožňuje zavedenie priamej demokracie. Priama demokracia znamená, aby sa čo najviac ľudí učilo zlučovať svoje rozhodnutia s prírodnými zákonmi a zdrojmi. My všetci sme zodpovední za našu vlast, štát, medzinárodnú spoločnosť, stav prírody. Len ten človek, ktorý rozhoduje o sebe, o spoločnosti a musí za to niesť zodpovednosť, duchovne rastie. V priamej demokracii zákony riadiace našu spoločnosť budú navrhovať skupiny činne kompetentných ľudí v danej oblasti. Schvaľovať ich budú všetci voliči, ktorí o to budú mať záujem. To znamená nesprostredkovanie bez zástupcov, poslancov, bez partokracie, bez strán, ktoré presadzujú iba záujmy klanovo-korporátnych skupín. V priamej demokracii postupne zaniknú poslanci aj parlament. A už vôbec nemá prečo existovať prezident. To je pozostatok kráľa. Keď zanikali kráľovstva a začali vznikať parlamenty, tak vtedy sa zo zotrvačnosti akože pre ponechanie funkcie kráľa vytvorila funkcia prezident. V priamej demokracii je kolektívne rozhodovanie všetkých občanov v referendách a nie právomoci v rukách jednotlivcov, prezidenta, strán. Štát bude riadiť najvyšší správny služobný orgán, ktorý sa nebude volať vláda. Nám nemá dôvod niekto vládnuť, lebo my nie sme nikoho otroci. Volprok umožní organizovať referendá veľmi efektívne, od obecnej po celoštátnu úroveň, a to aj v krátkych časových intervaloch po sebe. Sfunkčnené referendá budú uskutočňované bez volebného kvóra a paragrafovaným spôsobom. Volebné kvórum neexistuje pri žiadnej voľbe, nesmie existovať ani pri referende. To je dvojaký meter, zámerné znefunkčnenie referenda globálnym prediktorom, globálnymi elitami, aby zostali pri moci a mohli naďalej parazitovať na reálne pracujúcich ľuďoch. Paragrafovaný spôsob znamená, že v texte referenda musí byť uvedené, ktorý paragraf ktorého zákona sa vytvára, mení, nahrádza. Výsledok referenda bude záväzný pre všetkých. Referenda musí predchádzať povinná diskusia zástupcov oboch alebo viacerých protichodných názorových skupín vo verejnoprávnej televízii počas dostatočne dlhej doby. Až sa chceme správne rozhodnúť v referende, musíme mať pravdivé informácie, ktoré budú sprostredkovať objektívne médiá, čo doteraz nemáme. Súkromné médiá sú korporátne, totalitné, vyjadrujú len svetonázor majiteľa a zatiaľ sú totalitné aj verejnoprávne médiá, nepripúšťajú v závažných otázkach diskusiu protichodných názorov. Musíme médiá oslobodiť od cenzúry, od strážcov davoelitarizmu. Toto je 5 najdôležitejších funkcií volebného programu Volprok. Voliť, prezerať, odvolať, kandidovať, referendum. Ďalej Volprok môže obsahovať žiadosť o interpeláciu a žiadosť o audienciu. Volprok umožňuje podať žiadosť o vysvetlenie, o interpeláciu alebo žiadosť o prijatie a vypočutie, audienciu u ktoréhokoľvek zamestnanca štátnej komunálnej správy, poslanca. Občianska diskusia. Občianske diskusné fórum týkajúce sa štátnej správy. Verejný prieskum. Umožňuje urobiť objektívny verejný prieskum zo vzorky desiatok alebo stoviek tisícov voličov. Nie ako doteraz, zo vzorky len okolo 1000 občanov, ako nám to predkladajú niektoré agentúry volebného prieskumu, zväčša manipulujú cez verejnou mienkou. Môžeme sa zamyslieť, prečo takýto volebný program obsahujúci účelný spôsob spočítavania volebných hlasov, organizovanie referend, reálne odvolávanie zamestnancov štátnej správy pri ich zjavnom zlyhaní a ďalšie funkcie nemáme na Slovensku už dávno zavedené. Veď to je celkom jednoduchý systém, technicky už roky možný. Toto mali predsa navrhnúť a realizovať dobre platené kompetentné osoby štátnej správy, najmä poslanci, vláda, štátne úrady.
Na vyše 5 miliónov v Slovensku je okolo 4 milióna zamestnancov štátnej a verejnej správy. Nevypracovali, nepodali návrh a nezaviedli takýto systém. Hlavná príčina je to, že títo ľudia zväčša nie sú tvoriví. Majú svoju psychiku typu biorobot zombie. To znamená, riadia sa iba podľa tradícií a zaužívaných postupov. Nemajú ľudský typ psychiky a tvorivý prístup. Aj keď všetci sme druh Homo sapiens, tak nie všetci sme človekmi. Ľudia majú 5 typov psychiky na obrázku od spodu hore. Padlý má poškodené zdravie od návykových látok, drogami, alkoholom, je neschopný myslieť a prejavovať vôľu. Zviera uspokojuje iba svoje základné inštinkty, pudy a túžby, ako jedlo, alkohol, sex, potrebu tovarov. Biorobot zombie riadi sa návykmi, koná ako väčšina. Rozhoduje sa podľa tradície a autority vodcu. Nie je tvorivý. Démon silou vôle prekonáva inštinkty a návyky, bezvýhradne slúži iba sebe, utláča iných. Človek je tvorivý v súlade s biosférou. Žije podľa svedomia v záujme celej spoločnosti. Na zodpovedných miestach zväčša nie sú ľudia činne kompetentní, ale iba formálne kompetentní. V štátnej správe máme vychovaných málo kádrov, ľudí s poznaním v odbore, ktorí majú riadiacu prax a morálne konanie. Väčšina z nás by chcela žiť v sociálne spravodlivej Slovenskej republike. To však nepríde samo sebou. Musíme sa o to pričiniť my sami, svojim samovzdelávaním, svojou vôľou, aktivitou. Postupne by sme mali zaviesť od jednoduchšieho k zložitejšiemu. V krátkodobom období do 5 rokov. Volprok. Spočítavanie volebných hlasov účtovným spôsobom. Oslobodenie verejnoprávnych médií. Bez cenzúry umožňovať vyváženú prezentáciu protichodných názorov. V strednodobom období do 15 rokov. Funkčné referendum. Bez volebného kvóra. Paragrafovaným spôsobom. Záväzné pre všetkých. Priama demokracia. Opustiť zastupiteľskú obrezanú demokraciu. Nová ústava priamej demokracie. Po novom definovať vzťah občanov k štátu. Bezúverový finančný systém vo vlastníctve štátu. Dlh s úrokom je hlavný nástroj parazitizmu globálneho prediktora a globálnych elít. Hlavný ničiteľ biosféry. Postupne prejsť k nepeňažnému prerozdeľovaniu zdrojov spoločnosti. Otvorená spoločnosť. Vytvoriť otvorenú spoločnosť nie podľa vzoru Sereša. V dlhodobom období do 150 rokov zákon času urýchľuje zmeny v spoločnosti. Vytvoriť ľudskú tvorivú spoločnosť podľa koncepcie spoločenskej bezpečnosti. Opustiť koncepciu davo-elitárskej spoločnosti. Od staroveku doteraz je spoločnosť davo-elitárna, založená na sociálnom parazitizme elít na dave, na sebastrednosti ľudí, drancovaniu prírodných zdrojov, čoraz väčšej spotreby, krvavých vojnách. V starovekom Egypte boli na vrchole spoločenskej pyramíde otrokári. Z nich najsilnejší vytvorili riadiacu skupinu, ktorá určovala, predikovala vývoj. Nazvieme ju globálny prediktor. Koncepcia globálneho prediktora je parazitovať na práci otrokov. Aby si globálny prediktor priamo nešpinil ruky s otrokmi, tak medzi nimi a sebou vytvoril vrstvu dozorcov. Na spodku pyramídy sa nachádzali otroci, pracujúci dobytok, bez akýchkoľvek práv. Globálny prediktor sa postupne sťahoval z Egypta do Rímskej ríše, potom do Benátskej republiky, odtiaľ do Holandska, Anglicka, po prvej svetovej vojne do USA a teraz sme svedkami jeho sťahovania do Číny. Toto rozloženie spoločnosti, to je jedno, či to boli kráľovstva, cisárstva, feudalizmus, kapitalizmus, socializmus, sa zachovalo v trochu nezmenenej forme dodnes. Elity parazitujú na práci iných. V staroveku to bolo otvorené parazitovanie cez nútenú prácu priznaných otrokov. V stredoveku sa z priznaných otrokov stali nevoľníci. Teraz v novoveku je to parazitovanie na skrytých otrokov, davu. Otroctve žije úplná väčšina z nás, ale nechce si to pripustiť. Je to tak ponižujúce. Tým sa nechcem nikoho dotknúť. Slovensko nie je suverénny štát. Má nadnárodné riadenie, takisto ako ďalších takmer 200 štátov, abecedne od Afganistanu po Zimbabwe.
Štáty sveta nie sú suverénne, sú nadnárodne riadené globálnym prediktorom s pomocou globálnych elít a štátnych elít. Globálny prediktor to je okolo 20 klanovo-korporátnych rodín. Oni predikujú a korigujú riadiace procesy v spoločnosti podľa svojho vektora cieľov. Jeho členovia majú démonský typ psychiky a celostné poznanie. Nikdy nevystupujú verejne. Globálne elity, to je okolo 300 klanovo-korporátnych rodín, nemajú konceptuálnu moc, sú len dozorcovia koncepcie davoelitarizmu. Členovia majú čiastočné poznanie a démonský typ psychiky. V jednotlivých štátoch sa nachádza štátna elita a dav. Štátne elity prenášajú riadiace procesy od globálneho prediktora, globálnych elit do štátu. Podľa veľkosti štátov a ich historického vývoja je štátna elita rôzne početná. Členovia štátnych elit majú taktiež démonský typ psychiky. Klanovo-korporátna mafia, globálny prediktor, má koncept parazitovať na dave a má aj konceptuálnu moc to realizovať. Iná spoločenská skupina ľudí, napríklad združená v rámci koncepcie sociálnej bezpečnosti, môže mať iný koncept. Vytvoriť ľudskú tvorivú spoločnosť. Avšak zatiaľ nemá konceptuálnu moc. Takže tento koncept nemôže presadiť, realizovať. Davoelitárny model spotrebnej spoločnosti založenej na extrémnom individualizme už vyčerpal svoje možnosti. Technosféra zabíja biosféru. Tento starý model davoelitarizmu by mal byť nahradený inou koncepciou sociálnej bezpečnosti, založenou na tvorivej spolupráci ľudí, národov, bez vojen, v súžití s prírodou. My teraz žijeme zaujímavú dobu, kedy prebieha vojna dvoch gigantov. Prvý gigant, to je dav 8 miliard ľudí, relatívne chudobných, bez celostného poznania, väčšinou naivných, poslušných, zbabelých, bez vplyvu, bez svojich riadiacich elít, ktorí majú starosti, ako elitám splatiť hypotéky a úroky. A druhý gigant, to je globálny prediktor a globálne elity. Niekoľko 100 klanovo-korporátnych rodín, menej ako 1% ľudí, v skutočnosti menej ako 1 promile. S celostným poznaním, veľmi bohatých vlastniacich 95% bohatstva planéty. V blízkej budúcnosti sa rozhodne, ktorá koncepcia zvíťazí. Či koncepcia vektor cieľov globálneho prediktora, kde pomocou nového svetového poriadku, veľkého resetu, bude ponechaný parazitizmus elít, bude zachované blokovanie poznania pre dav, zdroje planéty budú len pre elity, takže počet obyvateľov Zeme bude zredukovaný, pravdepodobne podľa 5. priority zo všeobecnených prostriedkov riadenia, pomocou biologických zbraní, umelých vírusov a vakcinácií na 0,5 miliardy obyvateľov. Zaniknú národy, štáty, bude jedna digitálna mena, kreditný sociálny systém, jedna svetovláda. Alebo zvíťazí koncepcia vektor cieľov KSB, kedy vznikne ľudská tvorivá spoločnosť, priama demokracia, slobodné médiá, bezúročný finančný systém v rukách štátu, mierová spolupráca ľudí, národov v súlade s prírodou. V tom prípade je miesto na Zemi aj pre 10 a viac miliard ľudí. Zmena koncepcie na ľudskú tvorivú sa neudeje pouličnými protestami, revolúciou. Revolúcie sú krvavé, vodcovia nemajú pripravené kádre ani novú štruktúru riadiacich orgánov štátu. Zásadné zmeny v spoločnosti sa dejú evolučne. Evolučná zmena systému je nekrvavá, pokojná, prebieha ústavným a právnym spôsobom. V súčasnej zastupiteľskej obrezanej demokracii, založenej na boji strán, môžeme všetky strany zjednodušene priradiť k 2 skupinám strán. Globalistické zastupujú globalistov, korporátnu elitu, davoelitarizmus. Vlastenecké zastupujú vlastencov, ľudovú elitu, ľudskú tvorivú spoločnosť. Keď vo voľbách presiahnu vlastenecké strany kritickú hranicu aspoň 15% hlasov, začnú mať reálny vplyv na smerovanie spoločnosti. Podľa príslušnosti k uvedeným 2 typom strán existujú 2 skupiny elít. Globalisti, korporátna elita, myslia a konajú individualisticky, udržujú davoelitarizmus, vytvárajú kádre len z klanovo-korporátnych rodín.
Je ich menej ako 1% populácie, ale vlastnia vyše 95% bohatstva Zeme. Vlastnia taktiež všetky korporácie, bankový systém, médiá. Svojich odporcov fyzicky likvidujú. Druhá elita je ľudská elita, vlastenci. Myslia a konajú kolektívne, budujú ľudskú tvorivú spoločnosť. Riadiace kádre pochádzajú z ľudu, davu. Podporujú spoluprácu ľudí, národov. Nažívajú v súlade s prírodou. Sú proti násiliu, vojnám. Pod pojmom elita sa tu nerozumie ani vedecká, ani finančná elita, ale riadiaca elita. Napríklad, hoci ktorý nositeľ Nobelovej ceny v niektorom vednom odbore, aj keby mal majetok niekoľko stovák miliónov dolárov, ale nebol by členom niektorej klanovo-korporátnej skupiny globalistov, nemal by znalosti o riadení ľudskej spoločnosti, tak nie je elita. Mnohí ľudia stotožňujú pojem vlastenec s nacionalistom, šovinistom. Stručne si povedzme, aké je rozdelenie jednotlivcov podľa vzťahu k národu. Vlastenci majú radi svoj národ aj iné národy. Podporujú ich mierovú spoluprácu. Nacionalisti, šovinisti majú radi svoj národ, nenávidia iné národy. Nacisti majú radi svoj národ, ale iné pre nich menej cenné národy by najradšej fyzicky zlikvidovali. Fašisti podporujú totalitu, zväzok veľkokapitálu s politikou, fyzicky likvidujú odporcov. Sionisti považujú svoj národ za nadradený, Bohom vyvolený. Globalisti budujú totalitnú svetovládu vyvolených, likvidujú svojich odporcov aj celé národy. Globalizácia je objektívny proces, ale ako bude realizovaná, či redukciou obyvateľstva na zlatú 500 miliardu, alebo do ľudskej tvorivej spoločnosti, to je subjektívny proces. Iniciátorom zmien k ľudskej tvorivej spoločnosti musí byť nová riadiaca elita, vzniknutá z ľudu, davu. Globálne elity riadia dav viacerými štruktúrnymi aj bezštruktúrnymi nástrojmi. Vymenujem len dva. Kvôli stručnosti sa nimi nebudem zaoberať. Pozrite si obrázky. Je to 6 priorít zo všeobecnených prostriedkov riadenia. Vrchné 3. Svetonázor, chronológia, faktografia sú informačné prostriedky riadenia s malou rýchlosťou pôsobenia, ale s najväčšou silou účinku. Spodné 3. Ekonomika, genetika, zbrane sú materiálne prostriedky riadenia s veľkou rýchlosťou pôsobenia, ale s relatívne malou silou účinku. Elity ovládajú dav taktiež pomocou 5 druhov mocí. Globálny prediktor má konceptuálnu moc a tým aj ostatné podriadené moci, ideologickú, zákonodárnu, výkonnú a súdnu. Zákonodárna, výkonná a súdna moc nie sú od seba nezávislé, ako sa nám všeobecne tvrdí, ale sú závislé od konceptuálnej moci. Kto chce a kto nechce zmenu od davoelitarizmu k ľudskosti. Globálne riadenie, globálny prediktor a globálne elity vytvorili a chcú zachovať davoelitarizmus. Organizujú, financujú a volia len globalistické strany. Vždy chodia voliť. Počet ich hlasov vo voľbách je zanedbateľný. Aké je približné politické rozloženie voličov v štáte? Na vrchole pyramídy spoločnosti sú štátne elity, dozorcovia systému davoelitarizmu, ktorých je približne 10% z celkovej populácie. Tí nechcú zmenu, vždy chodia voliť a volia iba globalistické strany. Pod nimi sú voliči vlastenci, nespokojní s globalizmom, s terajším systémom. Tých je taktiež okolo 10%. Chcú zmenu davoelitarizmu k ľudskosti, chodia voliť a volia len vlastenecké strany. Od spodu pyramídy približne 10% ľudí je mentálne zaostalých, nechápu, o čo ide. Nechcú zmenu, zväčša nechodia voliť. Nad nimi je zhruba 20% ľudí, ktorí nechcú rozhodovať o spoločnosti. Je to pohodlné. Chcú byť iba otrokmi. Zväčša nechcú zmenu, nechodia voliť. V strede pyramídy je najpočetnejšia skupina voličov, okolo 50%, ktorí sa nezaoberajú, ako sa riadi spoločnosť. Nie sú oboznámení s koncepciou davoelitarizmu a koncepciou ľudskosti a tvorivosti. Nepoznajú koncepciu sociálnej bezpečnosti a dostatočne všeobecnú teóriu riadenia. Sú nerozhodní, ovplyvnení najmä korporátnymi médiami. Nevedia, ku komu a prečo sa pridať.
Starajú sa najmä o to, aby tlačili plný nákupný vozík tovarov. Občas chodia voliť, väčšinou volia globalistov, menej volia vlastencov. Od toho, či bude táto najpočetnejšia skupina voličov chodiť hlasovať a komu dajú svoj hlas, záleží ďalší vývoj spoločnosti. Čím naďalej budú voliť globalistov a pôjdu ako ovce na porážku, alebo zoberú zodpovednosť do svojich rúk a budú voliť vlastencov a budovať ľudskú tvorivú spoločnosť. Zatiaľ majú prevahu globalistické strany nad vlasteneckými. Globálne elity nebojujú medzi sebou, ale spolupracujú. Vlastenci sú nejednotní, iba sa učia spolupracovať. Iniciátorom zmien ľudskej tvorivej spoločnosti musí byť nová riadiaca elita vzniknutá z ľudu, davu. Na Slovensku sa volieb do parlamentu zúčastňuje vyše 20 strán. Aj tak mnohí voliči, v podstate vlastenci, hovoria: nemám koho voliť, nie je poriadna vlastenecká strana, a tak nechodia k voľbám. Sú príliš kritickí, mnohom oprávnene, vlasteneckým stranám. Keď sa ich opýtate, tak prečo vy nezaložíte a neprevádzkujete vlasteneckú stranu bez chýb, tak zostanú ticho. Takí voliči, čo majú bližšie k vlastenectvu a nejdú voliť, v podstate volia aj globalistické strany. Kto je aspoň trocha vlastenec, mal by voliť vlastenecké strany, aj keď nie sú bez chyby, aby sa dostali do parlamentu a mohli sa zlepšovať. V súčasnosti by stačilo, aby ľudia pracovali 2 dni v týždni pri zachovaní tej istej životnej úrovni. Mali by viacej voľného času k tvorivej činnosti, k samozdelávaniu, k pochopeniu, ako sa riadi zložitý spoločenský supersystém, štát a ľudská spoločnosť. Globalisti si natlačia peňazí, koľko chcú. Za ne skúpujú reálne veci. Majú pod kontrolou všetky dôležité celosvetové riadiace, finančné, priemyselné, obchodné, mediálne, vedecké, zdravotnícke, vojenské, náboženské, poľnohospodárske a tak ďalej inštitúcie. Globalisti žijú z negatívnych energií, z utrpenia ľudí, ich rozdelenia, nepokojov, krvavých vojen. Vedia, že nesmú dopustiť, aby mal dav prístup k skutočnému vzdelaniu a dostatku voľného času. Preto pomocou úroku, zadlženia ľudí a celých štátov, pomocou obrovských nákladov na zbrojenie, nezmyselnom plýtvaní zdrojov očerpajú finančné prostriedky z davu na svoje kontá. Potom sa musia novodobí, dlhoví otroci zaoberať len zarábaním peňazí na svoje živobytie. Nezostáva im čas ani energia, aby si uvedomili súvislosti. Slovensko nie je suverénny štát, riadia ho globálne elity. Aj pomocou Európskej únie, ktorá nie je demokratická inštitúcia. Únia má za úlohu aj pomocou organizovaného a nanúteného prívalu imigrantov rozriediť pôvodné národy Európy a spôsobiť ich postupný zánik. Ďalšie globalistické zoskupenie NATO je najväčšia teroristická organizácia na svete. Len v Iraku a Líbii humanitárnym bombardovaním vyvraždila vyše 1 milióna civilistov, včítane žien a detí. Slovensko ako člen NATO sa spolupodieľa na týchto neľudských skutkoch. To by sme mali zmeniť. Slovensko je malý štát, nie je zdrojovo zabezpečené. Preto by malo byť združené s ďalšími kultúrne najbližšími národmi, slovanskými štátmi, do bloku slovanských štátov. Každý štát v tomto blokovom zoskupení by mal zabezpečenú svoju suverenitu. Slovensko nie je ani sociálne a právne spravodlivý štát. Väčšina ľudí chce žiť v sociálne spravodlivej Slovenskej republike. To však nepríde samo sebou. Na to, aby sa tak stalo, musí riadenie Slovenska prevziať vnútorný prediktor sociálne spravodlivej Slovenskej republiky. Vnútorný prediktor, to je zoskupenie kádrov s ľudským typom psychiky a morálkou z radov vlastencov. Riadenie je proces informačný. Učme sa, ako sa riadi zložitý sociálny supersystém štát, ľudská spoločnosť, aby sme sa stali subjektom a nie iba objektom riadenia. Prejdime od doterajších zažitých dogmatických učení k metodologickému prístupu k poznaniu. Študujme tlsté knihy koncepcie sociálnej bezpečnosti. Lebo kto má poznanie, pracuje pre seba a svojich blízkych. A kto poznanie nemá, pracuje pre toho, kto to poznanie má.